Aha, to som ja, Adam. Pre blízkych Adamko, pre úradných Adam Chvojka a pre širokú obec Adam Chvojka, vicerichtár. A toto ľa sú moji chlapi, chýreční gazdovia, furmani a korheli zo svetoslávnej obce Podháj. Do roboty ani draci, a k páľa nôčky ani suchá zem k vode. A Hamortko, najlepší z nich, má najonakvejšie jarky v dedine. Nezaplatí, ale za moje nedbá ani súdok popiť. Aha, jeho žena Mortkuľa s Durdulou. Strigy. Väčšine spolu čosi kutia. Na dereš priviazať a nasekať, hneď by bol svet krajší. Ľaľa ti ich trtúľa, dievky, krásavice, ale čertovo pleme. A hentet Maťko, psí chvost ho tu volajú. Starý mládenec. Richtárko, Šimon, kamarát, Gergel, hlava obce, do včerajška najlepší kamarát, ale zradil Judáš. A kvôli čomu? Kvôli takej hlúposti, kvôli Mortkovej ovci. A to je Frolek, jeho pravá ruka. Hlásnik a bíroš v jednej osobe. Len hlásiť ho, ako si nepočuť. To alebo spí, alebo pije. Najskôr však oboje. A toť Imro Gašpar, ten, čo mu z jesene žena umrela. 5 drobných detí mu ostalo, také som oni vrabce. Chudák, ale hrdý. Ajajaj, Dora. Júj, ako by som, to len, to mi je teda vlastne ani nie tak, teda ako, už to mi je teda žena, vicerichtárka, paskuda, najpaskudovatejšia. Lebo to ona je všetkému tomuto na príčine. Dora. Lebo keby nebolo jej, Dory, nebolo by teraz hanby. Lebo nebyť Dory, toľko by som nepil. Pil by som menej, bo piť sa musí, a to v záujme úradu, v záujme poriadku a tiež v záujme všeobecnom spotreby. Teda keby som nepil, potrafil by som domov. A keďže by som trafil domov, nebolo by ani hanby kvôli ukradnutej ovci.
diváci. Však si ja dobre pamätám, kto mi čo. Zbojnícky. Čakajte len, že ja pre vás voľačo. Čakajte. Dočkáte sa. Včera Adamko sem, Adamko tam. Adamko sem, Adamko tam. A dnes... Jarka, počkajte. Na skutku spíšem žalobu. Na súd a do areštu. Do areštu všetkých, do areštu. Takto. Tak. Alebo nie do areštu, ale pokutu vysoliť. A sem. Na dlaň. Šup. Za urážku na cti. Za hanobenie úradu. Dora! Jarka! Odzvor! Jarka! Strvika! Jarka! Lamba ojzna! Jarka! Kruľa štrbava! Kutľa! Poď, Dora! Dorka! Adam ju len šľak netrafil. Žena! Ja ti dám krúhle, ty. Na, nehanebník, zase si pil. Ešte ti nie dosť. Ešte nemáš dosť hambína do smrti, čo? Nemáš? Celý svet sa ti smie, na staré kolená si za blázna vyšiel. Vicerichtár, čo? Ožran! Aj, ty, Dorka moja. Čo? Či som sa ti dosť nenavravila, nepy, keď nevládzeš. Ale on nie. Bude sa lievať a lievať. A čo? No, už si sa donalievala, dobre ti tak. No po čo si prišiel, á? Krčma vyhorela, či čo? Teraz, keď je zle, tak vieš, kade je domov cesta. Teraz trafíš. Teraz som ti dobrá. A aby si vedel. Figu, vieš? Takú doľa, figu, aby si vedel, drevenú. Tak. Uj. A figu drevenú. Dora. A teraz vraj, sám si na príčine, ožeran. Ale akože ja? To ona. Ona je všetkému na vine. Ale čo budem? Veď sa mi posúďte. Na hanbu ma vyviedla. No počkaj, bosorka, počkaj. Tak hoď ti spravím, jo baduješ. A veď ma. Už idem do hrobu. Do hrobu tvám jeho. Nebudem sa zjavím radšej, ako sa to v skutočnosti stalo. Bolo to toť koncom minulého týždňa. To pršalo, to snehu naváľalo, to slniečko vyskočilo, odmechlo. No plúhavé počasie. Ale vlastne pozerajte a sami súďte moju vinu. Poď ju zavolať. Dora, tu si? No, čo? Tu si, Dora? Doma nie je. Prišiel. Zo spánku začula som ho mátať po dvore, ale vráta boli zapretí, už sa jej odobral. Aj búchal, hádam hodinu. Narobil rámusu, že som do rána nemohla usnúť. Veď aj môj tak, iste spolu pili. Nekvákaj. A čože by som nie? Keby ťa čerti nenosili kade, keby si neslopal, ale doma sedel, nebola by Jarka zmizla. Tralala, keby. No, vidíš ti ho? Ovcu ukradli a škoda sa stala, on ti bude ešte hrieky púšťať. Už keď ukradli, neodkradnú, no. Kde je Adam? On sa vyzná, pozná celú obec. Keď nič inšku, aspoň košku nájde. Doma nie je, ale keď sa už sem dotrepal, bude voľa kde len tu. Hádam na sene, alebo v záhrade za studňou.
Adam! Pre Kristove rany. Poharbuj. A? Poharbuj. Navyk. Adamko! Ako mi to vyzeráš? No. Ako obyčajne. Čo sa deje? Čo sa stalo? Ale tuto Mordkovi voľa kto zo včera na dnes Jarku počial. Hej, Jarka, moja Jarka. A kto? Už to, veď to keby sme vedeli. Ja som to nebol. Ja som hero v chlievci spal. Sami ste videli. No už my na teba nevravíme, my sme ti len prišli povedať, že keby teda akože... Prišli sme ti povedať, že sme po Fíra poslali. Tak aby si vedel a prieky nerobil. No, vidíš, no hýbajže sa, hýbaj. S uniformou sa ľahšie hľadá, to je inšo, ako keby sme my hľadali. Pred žandárom sa Jarka tak ľahko neskryje, neupováži sa. Neopováži, nie. Po žandárov, keď po žandárov, tak po žandárov. Veď sa netentuj, možno kým žandári prídu, možno, že aj sami nájdeme. Ale vieš, ako je to? Susedovi do dvora, len prieky vzídu. No. Už tak nech radšej žandári z moci úradu. Joj, no, ale keby si ty chcel, tak môžeš aj sám. Boli by sme radi, joj. Lebo Jarka je len Jarka, raz darmo. Ja som to nebol. Ani ty si to nebol, aj ty si to nebol, tuto Richta tiež nie. Tvoja žena tiež nie. Tak Frolek. Ale ten zase nekradne, lebo sa bojí. Už teda, ak my nie, tak potom... tak potom už len niekto cudzí. Tak kto nám potom vystane? Hej. Ja by som aj vedel. To. No, vedel by som, vedel. Kto, Adamko, kto? Koškár Imro. Tomu by bolo treba koľ prekutať. Prišli sme sa pozrieť, reku, keď ti tá žena umrela, či ti dá čo netreba. Ale heno, strecha mi tečie. Trochu dreva mi načí. Keby tak zobecnieho. No, pravda, že len povedz, toť Kojka schvália. Čože to varíš? Kašu? Kašu? Kašu. Tuto ľa deťom. Trochu krumplíčkov. Biedne ti vyzerajú. Meska by si mal. Baraninku ľúbiš? Z ovečky. Chúďa, ono ešte nevie, čo to je. Nikda takú nejedlo. Tato, nepočúvajte ich. Ja viem, prečo prišli. Ukradnú tú Jarku hľadať. Ľaľaďo, zbojný. Hej, odkiaľ, že ty vieš o Jarku? Aha, ako si vymýšľa. Šikovný chlapec. Hej, Jarku, čo vám v noci zmizla? V dedine vraveli. Bež.
Bež, Filko, bež. No choď zahrať. No, nezavadzaj. Naozaj, otec. Po celej dedine ju hľadali. No, tak my pôjdeme. Bom, ustávajte. No, a o to drevo sa môžeš prihlásiť. Však volačo sa ti už len naškrabe. Petý, Peter, Šimon, Pavol, Jan. Ľav nám šitom, kto tú Jarku vzal. Horný Rečlo, dolný Šuhajda, Rastio Bohuš, mlinár Pejko, Bača Peksa, alebo Taragel, alebo Cigán Pišta, alebo koškár Imro Gašpar. Ten ju vzal. Imro. Imro. Sprobujme mi ešte raz. Ak je pravda, nech sa dupľom vyjaví. Svätý Peter, Šimon, Pavol, Ján. Zjav nám si tom, kto tú Jarku vzal. Horný Klement Rečlo, dolný Šuhajda, alebo koškár Imro Gašpar. Isto on. Celkom isto on. Ale počkaj, ja mu tak porobím, že musí z Jarky pohodiť hoci len paprčky, ak ju ešte celú nezjedol. Mne z paprčiek nič, ak mi nedá Jarky. A čo, ak ju hneď zarezala, zjedol? Len ty mňa neuč. Ak ju vzal, musí sa vyjaviť do 7 dní alebo mesiacov, lebo mu tak porobím. Tak mu nemôžete. Aby ešte dnes do poludnia. Moja dievka. Moc moja je len do 7 dní alebo rokov. Ale nič sa neboj. Zlodej musí prísť. To by bola robota, aby neprišiel. Holo, báraň! Ja vám nerozumiem. Prosím pekne. Bé! No báraň! Nemírtať! Báraň, nerozumíš? Báraň, bé! Bé! Ja nemám ovcu, mám len kosu. Ľaľa, tuto sa pasie.
Viděz! Uite, tam, bež! Hiďo, bež! Pojď sem. Pojď sem. Povedz mi, mamila, čo ťa bolí. Pôjdem ti do mesta po doktori. A mňa bolia nohy, ruce, a mňa bolí moje srdce, že ja už nebudem tvoja více. A ja ti vravím, že by nezhynula, keby bola baran. Lebo Jarku ľahšie ukradneš, ale baran sa ti nedá. Baran nie. Vy ale nebol baran, bola Jarka. Veď ale, keby bol baran a nie Jarka. Ale akože ti bude baran, keď je raz Jarka. Ale sme povedali, že keby bol. Veď ale, veď ti vravím, že nebol. Viem, čo je baran a čo Jarka. Ale, a verá, že nevieš. Bo keby si vedel, tak by si znal, že keby nebola Jarka, ale baran, že keby bol baran, tak by neskapal, no. A čo to je? Jarka baran. Baran Jarka. Čo tu stále pletieš? Bola Jarka, basta. Raz, basta. Juj. Len si myslí, ale nie naozaj, že bol baran. Ja viem, že nebol, ale keby bol. Ja viem, že bola Jarka, ale keby bol baran, keby bol. A nebol, bola Jarka. Takáto hľa, s takýmito očami, s takýmito okáliskami, s prostými. A s takýmto tvrdým rozumom. Do mňa nedurgaj, bo ti takú jednu. Ty mne, sralo. Kto? Ja? Sralo. Čuli ste ho? Dal by som ti trúlu spraviť. Tak ja som ti sralo. Ja. Si. Ja by si neudržil. Lebo ak čo raz... Ty ma neznáš. No, idem sa ťa lákať. Postral som sa. Vieš ty komu? Vieš ty, kto som ja? Vieš ty? Kto si ty, obecný sluha, vicerichtár, daj sa mi svete. Juj. No, ej! Ryb. Dal by som ti trúlu ryba, spraviť, na 12 zvonok zvoniť. Do hrobu tvojieho. No nie. Holubiem kasiva odprovadiť. Tvoj. Klobúk. Kde mám klobúk? Aha, tamto si. Poď sem. Nože, poď sem. Už ťa mám. Aby sa neoná. Dobre.
Len počkaj, Vojtech, uvidíš. Aha, táto krčom. Takto, mňa. Na muške ťa dám, na muške. Do želieza zakujem. Kašlem ti na tú Jarku. Nech si je tam, kde je. Nech ozaj červy zedia. Baran! Koby bola baran, tak just nezmizne. A to tečie. Aha, to je moje. Domov pôjdem. Do ranej vidíte, nie som taký. A už idem. Nesples, nelapy mu mater. Kto sem to harabotne nakladol? Aha, no. Takže je čo? Aha, treba obchovať to. Len aby bola večera. Lebo ak nie, všetko na rybu. Všetko. A do rana vrch. Hej. Na vrch! Veď ťa ja naučím po kostole hvízdať. A čo je ti, striga zubatá? Vyplatím ťa hneď a hneď. Ani nehýkneš, tak ťa zabijem. Len sa ma dotkni jedným palcom. Zaki! Sekeru sem! Beri ti rozsekám! Na framparte ti rozsekám, na čemu ďa ani stará materci na nedá dohromady! Ty jedna starý na taj, ja ti to ukážem! Už som hľa. Joj. Čo? Mne? Beri! Ja doji! Ja? Nikdy! Les si tam sama. Sama si driechmi. No na čo čaká? A ja poďte tam. Ja mám svoj fundament. Joj, no čo teraz? Joj, čo teraz? Joj, Vidíš tú potvoru. Skoro ma chodila dole. Keby som ja ju... Inakšie by som ju... Ja... Ale potom uvidíš. Keď ja... Počkaj. Keď ja chytil na ruky. Jak to... Počkaj. Obanuješ. Tie riesky s tebou budú lietať. Len tak. A čo by ja doma? Ešte by ma dora. Ja radšej takto po bačovsky, na čerstvom povetri.
Joj. Hej. Hej. A ja som drysol. Prekliata láka prelomila sa. Celý som mokrý. To mi naschvál urobila. Musím sa usúšiť. Akože... Dáme vysúšiť. No, čože nesúšiš? Ja ti dám jarky, barana. Tak to ma vysúšiš. Mňa, více. Vysúšiš teda. Kamravec jeden. No som ti takto zakrútim. Kamravec jeden. Hoj. Zacháme si. Kamravec. Adam, a opitý, no počkaj, teraz teba vyšľahajú. Tak ťa, že viac nebudeš po honcoch snoriť, statočný svet podozrievať. No počkaj, pán vicerichtár, však ja ti ukážem. Radšej s čertom ako s tebou. Huš, huš, huš. Ale si ma vylákal. A ja, že to naozaj čertisko. Čertisko! Zrkadielce. A čo sú čerti? Na môj parsun urobený? Košmárka! Ty. A či čerti pijú? Adamko, neveríš? Počkaj. Aj. Síra pekelná. A toto je čo? A tuto ľa? Aj. Pravda. Masa množky. Poubrišla. Bratu, veď neplá. Aj keby si ti bol v mojej koži, obeziť by sa ti prichodilo. Uža priaku, veď. Keby si ti prišiel ku mne do domu, k mojej babe, veď by si ti videl. Lebo tá ti má... Takto, po písku, takto, a po písku vybije. Alebo takto len ma začne sásať. Takto, aj takto nemilo aj do zadku ma nakope. Aj takto vodou ma obleje. Aj spávala by so mnou. Ale už len, keď už zaspím. Adam. A ja, čo? Spíš? Spím. Nechtráp.
Veď nebudem. A ona, nože Adam, nože nechrap. Dám ti zajtra po súši s masielkom. Načože mne posúšok? Načože mne masielko? Ja tebe dám, Jarku. Ty klampa. Ty kruhla. Nože, ale čože mi to, brat môj? Čerke môj úprimný, čože mi to robíš za divadlo? Tak ty takto mne. Jako si ohýzda, ty krúňo, ty oplan, ty nedodobé spity. Živeň. Ale ideš do rad. Čo sa ale zabrdáš? Nenechá sa človeku ani vyspať. No, žandári, ak ste ich Dora po mňa poslala, aby ma domov priviedli. Jarunk. No, merš. To, aj to vám Dora nakázala však, aby ste ma, aj to vám Dora nakázala, aby ste ma poviazali však. No počkaj, ty paskuda jedna, klampa jedna, mizerná. Však počkaj, ja ti ukážem. Počkaj, ja ti ukážem. No. Ale čo máš tu? Máš som dedinu podpálil, či čo? No. Živaň! Ak som ja živán, tak ty si duplom. Marš! No, Čo? Marš! No takú vodu. Jarunk, to je Živaň! No, Vetfel, no, marš! Ideš ty hnusniak žandársky. Čo som ja, kôň, aby si na mňa kládol? No čo? Vetfel, marš! Ale ideš. To chce, Jarku, nech si ju nesie. No, ja vicerištár. Probuj. Ty probuj, ja tvoje Anciáša, čo si to... Niekto mi počaroval. Tak ja som zvojník. A to je koška z Morkovej Jarky. To je... Marš, te ostoba bíró. No, gyerünk, a löfecsek! Lapátos teremtete! Gyerünk! Ja nem zvojník, ja vicerištár. Nem zvojník. Igen, ja vicerištár. Probuj! Ty probuj, ty čerdielen. Ja vicerištár. Ja Adam Chvojka. Ja Chvojka Adam. Chvojka vicerištár. Ja nem zvojník, ja nem... Látod? Ja vicerištár Adam Chvojka. Adam Chvojka Bezemov. Imro Gašpar Bezemov. Ja vicerištár. Kuki. A Imro Gašpar vicerištár. Nem Imro vicerištár, ja vicerištár. Vicerištár Adam Chvojka. Ja vicerištár. Ako sa s ním dovravieť, keď je Nemec. Len ako tam doma hovoria, keď ani po slovensky nevie. Prolek sa vracia. Sám. Sám. Vera. Nie je doma! Dobre si pozrel. Dobre! Aj vo chlievi. Vo chlievi. Aj v záhrade. Aj v maštali. Pravdaže. Aj na sene. Všade som popozeral, ale nikde ho nie je to. Dora vravela, že čo? Že ani neprišiel. Že od včeraška ho nie je to doma. Ak iste, Zadrich malovala kde na medzi zalezený do krovia.
Ale čo teraz? No čo teraz, no čo, no nič. No, Guláku sa už bez vicerichtára zaobíde. No, ale bez neho sa nedá. Dora vravela, že ona príde. Dora! A na čože nám Dora? Adama treba. Hej! Bez Adama nemôžeme zlodeja Chvírovi vydať. Adam musí písmo vystaviť, štemple uderiť. Len on sa v tom vyzná. Černám ho bol dlžen. Radšej Jarku oľutovať, ako vystáť takovoto unúvania. Aj tak zostala z nej ľala koška. Za deň celú Jarku zožúvať. A ktože ti vraví, že celú? Napchal sa a ostatok voľa kde do zeme zahrábal. Čože by zahrábal? Zožral. No veď choď, opýtaj sa. No veď aj idem. Veď aj idem. Počúvaj. Počúvaj ty. Kam si meso dal? Zjedol si? Nož ale Martin. Nož ale aký, že som ti ja, Martin? Čo sme spolu už si pásli, že ma ty po krsnom há? Joj. Nehnevajte sa, gazdičko, nehnevajte. Ja som váš len preto tak, lebo vám inš pomeno neznám. A čože šepkáš, povedz nahlas, kam si meso dal? Ale no vidíš ti ho! Nože sa na mojej Jarke napásol, ešte si bude aj blázna robiť. Vyškierať sa. Kam si meso dal, vrav? Ale čo sa ty s tým babreš? Ripni mu jednu. Hnedky vyjaví. Korbáčom mu nasekaš bojníkovi. Ľaľa ti ho, blatavca špinavého čerta! Ja som hneď vedela, že je to Imro. Aj u Durdule na site tak vyšlo. Dobre mu tá porobila. A chytili ťa, čo? Nebude hostinky. Veď to nie je Imro. Ale čože by nebolo, veď ju už aj zožral. Čo? Zožral? Ale ticho, Zúza, ticho. Aha, to žandári ho pojmu, dajú mu oni Jarky. Korbáčom kožu budú z neho drať. Len po ňom! Čo mi z toho, keď je meso u čerta? Na, ty kutloš, napchaj sa, na! Nepuste ho, kým nezjaví, kam ostatné meso dal. A čo budeš s ním robiť? Áno, čo budeš s ním robiť? Kožu z neho drať. Korbáčom ho, veď vyjaví. Joj, ja by som mu dala, keby mala korbáč. Ja by som mu, povieš, kde je meso? Povieš? Len šidlom! Šidlom mu poriadne pichajte, kým nevyjaví. Veď on potom otvorí ústa. Pravda, že šidlom. Ale netáraj, to len tak šidlom. Šidlom, inak ho neskrotíme. Veď ja by sa rada tiež najesť mesa z mojej Jarky. Len kam ju skryl? Pýtajte sa, kam ju dal, lebo sa ho ja opýtam. Poviem, všetko poviem. Kde? Poviem, gazda. A už No, počkaj, nech povie, čo stváraš Sodomu. Poviem, gazda, všetko poviem, ale nie tu, ale tam vo vnútri. Nie, tu povedz a nahlas. Joj, nemôžem, ja môžem len tam. Ale len nech ide. Nech povie hoci aj na povale, keď má takú tajnú. Choď. No, tak poď. Ale ak si dáke klamstvo vyhútal, alebo ak si myslíš, že ma budeš za nos vodiť, tak potom... Aha. Tak poď, lebo ťa touto rukou, ty. A potom okúsiš. Až okúsiš. Vera, okúsiš. Ľudia, veď to nie je zlodej! Adam! Vicerichtár! Adam Dvojka, vicerichtár, zožral Jarku, zlámal lavku, žene oči kole, pospáva so dole. No ako? No tak? Dobrým to nebolo? Čo si myslíte, že ja som to dobrovoľne? Určite tá kastriga. Veď aha, tu s richtárom i s gazdom Mordkom sme včera tak pekne pili, sedeli, hovárali sa. A potom som šiel domov. Var viem, čo sa patrí. A keď som tak šiel, zvalil som sa ako si v senníku.
A tuto tento čert ma tam vyňuchal. Probuj. A čo vy nejdete pekne domov spať, ako sa patrí, ako iní poriadni gazdovia? Ale čož? Čo sa ty máš čo starieť do vecných vecí? Ja už tak najradšej na povetri. A či doma nemáte povetrie? Jaj, doma. Doma je Dora. Len aby tá toto nezvedela. Adam! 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 Klampa. Teraz rumazgaš. Bé. Pochválen buď, Dora, Na veky, Lučino. Adama ste nevideli? Hej, videla. A čo? Videla som ho po hore chodiť. Taký bol, ani keby si chcel na skutku voľačo urobiť. Adamko! A som ti aj prišla povedať. Čo? Opýtať sa, čo sa stalo, lebo nevyzeral dobre, taký pominutý, ani bez duše. A kade chodil? Ale heno po tej strane. Heno po tej strane. Ujčinka zlatá, zajdite po voľakoho, zajdite po chlapov, nech ho idú hľadať, nech mi ho domov privedú. Veď čože si ja počnem bez neho? Ja uboha, čože si ja počnem bez neho? Adamko, ako si ma to Cať. Čože, Dora, čo ti je? Čo nariekaš, ha? Obesil sa! A kde je? Kde ti visí? Heno more! A videli ste? Ujčina videli. Vidieť som nevidela. Ešte sa nekýval. Ale na pozdrav mi neodvetil. Išiel ani duša do pekla. Adam! To vedu nerev. Ak ste ho nevideli na halúzi, tak sa možno ani neobesil. A keby aj, nič si z toho nerob. Veď my ho tam nenecháme v hore zniť. Vidíš ju strigu, ako slzy roní. Veď počkaj. Veď ty viac na mňa nebudeš ani na cudzieho. Ňam. A verne budeš. Budeš ku mňa ani k tomu najsladšiemu medu. Ale i ja sa zmením. Najprisahovatejšie prisahám, že sa zmením. Aj piť prestanem. Aj doma budem spávať. Aj celkom nový život začne. Na skutku prisahám. Ten ešte tutoľa a ten zbytok dopijem. Lebo škoda mi bolo vyliať. No, na zdravie.